Hlavnú hraciu plochu futbalového štadióna MFK Ružomberok v týchto dňoch nespoznáte. Namiesto futbalistov sa po nej preháňajú stroje a ťažké mechanizmy. Tie sa posledný májový týždeň pustili do frézovania trávnika. Športový ruch a píšťalky rozhodcov nahradil na futbalovom ihrisku Ruže zvuk fréz. Prírodný trávnik ide od posledného májového utorka doslova pod nože a meter po metri sa stáva minulosťou. Klub sa totiž po 10 rokoch pustil do výmeny a renovácie hlavnej hracej plochy. Sa ihrisko, hlavná plocha odfrézuje systémom Koro do hĺbky 5 cm s tým, že sa potom upraví pieskovaním, grédrom, laserami sa upraví, vyseje sa špeciálnou športovou zmesou, kde v podstate 80% tvorí metonok trváci a lipnica lúčna 20%. Doterajší trávnik už nespĺňal ligové štandardy definované v smernici Slovenského futbalového zväzu o infraštruktúre štadiónov. Inými slovami, ak by túto plochu nezrenovovali, MFK by nespĺnil licenčné podmienky pre štart v nadchádzajúcej sezóne a nemohol by hrať najvyššiu súťaž. Prvoligové kluby Nike ligy môžu mať kategorizáciu ihriska A a B. My sme minulý rok boli ohodnotení kategóriou C, takže sme boli nútení s tým, aby sme v podstate odohrali vôbec nový ročník Nike ligy 25-26, týmto prácam pristúpiť. Po dokončení práce sa zvýši nielen kategorizácia ihriska, ale predovšetkým jeho kvalita. Na ploche 7200 metrov štvorcových bude totiž rásť úplne nový trávnik s vylepšeným a pre športovisko takéhoto typu vhodnejším zložením. Tým pádom, že vlastne to ihrisko sme naposledy robili v roku 2015 a malo 10 rokov, takže bolo vlastne veľa plste. Tú ročnú starostlivosť, tie regenerácie, čo malo veľa plste a tá floristika zloženia toho trávnika bola tá lipnica ročná, čiže nekvalitná tráva, ktorá neprepúšťa, nemá také parametre voči športovému zásahu do nej. Zrenovované budú aj oblúky severný a južný o celkovej rozlohe 4800 m2, ktoré vyfrézujú do hĺbky 2 cm s následnou úpravou, pieskovaním a samozrejme i výsevom novej trávy. Tým, že vlastne nekladieme trávnikov berec, ale robíme formou výsevu, tak prípravy a mužstva sa tu dotkne, lebo vlastne budeme musieť čakať až do prvého zápasového zaťaženia kvalitou toho trávnika a urobíme všetko preto, aby sme stihli vlastne druhé kolo v auguste Nike ligy odohrať už doma. Futbalový klub MFK Ružomberok financuje výmenu a renováciu hlavnej hracej plochy z vlastných finančných zdrojov. Ide o sumu zhruba 70 000 eur bez DPH.